tomto videu by som vám rád porozprával o najčastejších mýtoch kolujúcich o elektrobicykloch, ktoré si myslím zbytočne škodia tejto kategórii. Elektrobajky už nie sú horúcou novinkou ani u nás, no stále sa nájde veľká skupina ľudí, ktorá verí niekoľkým mýtom o elektrobicykloch. Jeden z najčastejších mýtov, s ktorým sa ja ako predajca stretávam, je, že si ľudia myslia, že človek na elektrobicykli vôbec nešportuje a že je určený len pre možno nejakých lenivých alebo neskúsených bajkerov. Samozrejme nie je tomu tak. Každý športový elektrobicykel v našom portfóliu má pohon len ako asistenčnú jednotku. To znamená, že nedokáže bez vašej záťaže vyvíjať výkon. Je už len na samotnom jazdcovi, aký asistenčný stupeň si zvolí. Faktom je, že práve na elektrobicykli si viete tréning ešte viac zefektívniť. Napríklad, ak používate snímač tepovej frekvencie, tak na elektrobicykli sa vďaka jeho asistencii viete počas tréningu držať stále v nejakom určenom pásme, ktoré je práve ideálne pre efektívny tréning. Dnešné prémiové e-bajky vám pri zvolenej nulovej asistencii motora dokonca nekladú žiadny odpor motora a tak je jazda naozaj prirodzená. Môžete sa natrápiť s ťažkým e-bajkom v prípade nálady ešte viac. Ďalší mýtus, ktorý je taktiež dosť frekventovaný, je, že elektrobicykle sú nespoľahlivé a kazia sa. E-bike neznámeho pôvodu od neznámych značiek kupovaný cez ešte menej známy zahraničný e-shop môže byť vašou bohužiaľ nočnou morou, čo sa týka spoľahlivosti. Tu platí držať sa pravidlá, že od podozrivo lacných elektrobicyklov naozaj držať ruky preč, vybrať si radšej elektrobicykel nejakej svetovej alebo lokálnej značky od osvedčeného predajcu a najlepšie s plnou zárukou. Vo všeobecnosti sú elektrobicykle spoľahlivé. Treba si uvedomiť, že väčšinou sú stávané práve do blata, vody, prachu a naozaj sú používané v nerovnostiach, takže tá technika toho musí zniesť naozaj dosť veľa. Dôležité je pred kúpou sa informovať o možnostiach ďalšieho servisu. Väčšina kvalitných predajcov majú od daných pohonov diagnostiky, pomocou ktorých vedia rýchlo prípadné zlyhanie identifikovať a vyriešiť. Častým mýtom o e-bajkoch je, že sú predražené. E-bajky sú prirodzene drahšie než klasické bicykle, to je logika. Častokrát sú osadené chudobnejšou výbavou než práve možno nejaké klasické ekvivalentné bicykle. Ide o to, že výrobca sa snaží tie náklady minimalizovať, aby ten bicykel mal naozaj čo najpriaznivejšiu cenu. Preto to možno pôsobia na prvý pohľad predraženie. Výrobcovia však robia čo môžu. Motor a batéria sú dva najnákladnejšie komponenty, ktoré spolu cenovo prerastajú cez štvorcifernú hranicu. Takže nie je úplne jednoduché na trh postaviť cenovo atraktívny, kvalitný a hlavne stále bezpečný e-bike. Dokonca v mnohých prípadoch sú predávané s percentuálne menšou maržou než iné klasické e-bajky, aby ich cena naozaj bola čo najpriateľnejšia. Mýtus o krátkej životnosti batérií v elektrobicykloch. Tu samozrejme platí, že opäť netreba si vyberať na trhu úplne tie najlacnejšie produkty a do tejto problematiky vstupuje aj samotné užívateľské správanie majiteľa e-bajku. Technológia dnešných batérií v e-bajkoch je totožná ako v súčasných smartfónoch. Litium-ionové batérie netrpia pamäťovým efektom ako starý typ batérií a preto je možné hneď od prvého nabíjania batériu nabíjať aj nepravidelne. Ideálny stav je, keď batériu svojho e-bajku nabíjate od tých 20 do 80%. Toto je ale u väčšiny e-bajkov dosť ťažké ustriehnúť. Nebuďte určite otrokmi svojho e-bajku, užívajte si hlavne jazdu a nabíjajte minimálne aspoň vtedy, keď teda úplne batériu vybijete. Drvivá väčšina majiteľov e-bajkov svoje stroje na zimu odstavia a tieto bajky sú aj 3-4 mesiace bez používania. Aj počas tohto obdobia bohužiaľ batéria mierne degraduje, ale viete tento proces povedzme, že zmierniť tým, že ju necháte odloženú v správnej úrovni nabitia a táto úroveň sa pohybuje v rozmedzi od 40 až 60% nabitia batérie. Dôležité je hlavne batériu nenechať na minimálnom stupni nabitia dlhodobo odpočívať. V takomto prípade by ste sa s týmto drahým komponentom mohli definitívne rozlúčiť. Ďalší mýtus sa týka situácie, kedy zákazníci si idú už vyberať svoj pravdepodobne prvý elektrobicykel. Zvyčajne sa riadia pri tomto výbere spôsobom, že čím je vyšší ten parameter, čím je vyšší zdvih e-bajku, čím je vyšší krútiaci moment, čím je vyššia kapacita batérie,
že tým je tento elektrobicykel lepší. S týmto mýtom sa stretávam pravidelne hlavne pri kategórii horských e-bikeov. A tento princíp pri výbere jednoducho nefunguje. Parametre sú mnohokrát len čísla na papieri a charakter jednotlivých pohonov sa v skutočnosti líši. Dva motory od iných výrobcov s rovnakým krútiacim momentom môžu mať úplne iný prejav a jeden vám môže vyhovovať viac než iný. A ak skutočne máte čas na e-bike len pár hodín týždenne, nemusíte za každú cenu voliť tie najväčšie kapacity batérie na trhu a zbytočne so sebou za každým voziť veľkokapacitnú ťažkú batériu. Ak si s vašim e-bikom naozaj netrúfate chodiť do nejakých bike parkov, skákať dropy alebo jazdiť nejaké rock gardeny, tak pre vás bude ozaj napríklad zbytočná kategória enduro bicyklov, ktoré majú agresívnu geometriu, predkopnutú vidlicu, osadené agresívne plášte, široké riadidlá. Bicykel má naozaj dlhý rázvor. Nechajte si poradiť od predajcu, povedzte mu vaše reálne ambície a on vám pomôže vybrať si presne ten e-bike, ktorý možno nebude mať vo všetkých smeroch tie najvyššie parametre, ale bude práve vhodný na ten váš štýl jazdy. Za mňa jedno odporúčanie pre všetkých, či už zástancov alebo odporcov e-bikeov. Ak vás táto téma zaujíma a chcete si na vlastnej koži vyššie uvedené potvrdiť, tak u nás v Sadesporte najmä počas sezóny usporiadame viaceré testovacie akcie zamerané najmä na e-biky, kde si na vlastnej koži vyskúšate, ako e-bike jazdí, ako sa správa a aká je to s ním zábava. Dokonca si viete z našej testovacej flotily na niekoľko dní e-biky požičať aj domov. A tak najlepšie zistíte, aké je to fungovať s e-bikom. Tak toto boli najčastejšie mýty, s ktorými sa ja ako predajca elektrobicyklov stretávam. Určite by sa našlo ešte aj viacero nejakých mýtov, ktoré by sa dali možno nejakým spôsobom vyvrátiť. Ak napríklad s nejakým tým bodom nesúhlasíte, určite mi nechajte nejaký konštruktívny váš názor v komentári. Ak vlastníte e-bike a s niečím podobným ste sa stretli, tak taktiež budem rád, ak mi napíšete.